Čaučové, jsem Mati Plezisk. Čaučové. Dneska je tam nového videa a dneska je to špeciál za 20 odberateľov a... Tak, keď ste si klikli môj kanál... Wait, what the fuck? Is this Matey SK? Let's find out. Get the fuck out of my room and play Minecraft! Let's get out how fast it's possible. Tak ste si mohli všimnúť môj vzhľad, to je za tých 20 odberateľov a môžeme sa vrhnúť na to. Takže, je to môj setup, začneme od boku. Môžete... Ale kde jednou jste? Repraky sú to Logitech. Logitech neviem, aké sú veľmi dobré. Tu vám môžem ukázať subwoofer. Ale to je jedno. Poď, potom máme tu joystick. Je to... Tracer. Tracer. Ten tu pije. Tu má moje kresby. Potom sa presunieme ku klesnici. Je tu klesnica Sniper. Nie som v ňu veľmi spokojný, lebo je veľmi hlučná. Ale má rôzne moduly. A tak ďalej. Potom tu je rôžka pod myš. Razer i Blue. A... Je veľmi dobrá, lebo má taký dobrý materiál. Materiál zrobuje... Čo je tu ďalšie? Ďalšie? Guma. Potom je tu myška. Je to Razer. Je to Razer. Dobre. Ako vidíte, má tiež rôzne moduly, tu si môžete prepínať DPI, ok. Lenže to svieti tak blbo, to je jedno. Tu sú tie repráky. Tu mám starší notebook, na ktorom striham. Tu sú drbané klavesy. Keď sa pýtate, či ide, to ide. A potom tu je môj základ všetkého. Lenovo G580. Je to Intel Core i3, 8 GB RAM, AMD Radeon, 1 TB disk. No, to je G5, sa môžete vidieť. Píska, tu mám energii. A tu ako vidíte, má to veľmi dobré medzierky, nie sú veľmi hrubé klávesnice. Veľmi pekný vzhľad. Bok. Čau.